Zdravím všetkých, Jozef, majiteľ portálu power-sport.sk a ponovom aj spolumajiteľ posilovne Viking Gym, ktorá sa nachádza v obci Cífer, nejakých 8 km od Trnavy, niečo cez 40 z Bratislavy. A budem veľmi rád, ak sa u nás zastavíte a budete si potrénovať, pretože u nás si nájde každý silový športovec to, po čom najviac túži. Chcel som dnes niečo porozprávať o mojom osobnom prístupe k mŕtvým ťahom. Je to nejaký plán, ktorý som si teraz pripravil pre svoje účely a zameral som ho na svoju najväčšiu slabinu pri mŕtvom ťahu. Moja najväčšia slabina je spodná časť mŕtvého ťahu, teda zo zeme pod úroveň kolien, kde mám najväčší problém a väčšinou to, čo sa mi podarí dostať nad kolena, aj dotiahnem. Čiže som zaradil do tréningu mŕtve ťahy z deficitu. Podložil som si pod nohy 15-kilový bumper kotúč, čo ma teda zvyšuje nad úroveň zeme alebo tej platformy, na ktorej zdvíham o nejakých 10 až 15 cm. Očakávam od toho, teda, že sa mi posunie ten mŕtvý bod trošku vyššie, kde som silnejší a teda budem schopný naložiť viacej kilo potom následne po tomto tréningovom mikrocykle, keď budem testovať svoju maximálku a budem pevne veriť, že potiahnem osobáčik. Za druhé, môžete vidieť na mojom videu, že dávam prestávku pod kolenami. Opäť dôvod je jednoduchý, keďže som najslabší v tej spodnej fáze, chcem v tej spodnej fáze stráviť čo najviac času. To je asi ten najdôležitejší dôvod, pretože čím viacej času tam strávim, tým dúfam, taká je teória, že následne budem v tej pozícii silnejší a teda opäť by tam mal byť ten potenciál potiahnuť zo zeme viac kilo, čo však uvidíme, ako som už hovoril, až po ukončení tohto mikrocyklu. Ďalšia vec, ktorá je na videu, môžete vidieť, že na našej platforme na vzpieranie a teda pre mňa hlavne na mŕtve ťahy máme aj úchyty špeciálne, ktoré sú určené na gumené expandere. Bol by hriech tieto nevyužiť a samozrejme gumený expander dá v tej vyššej polohe mŕtvého ťahu, rozsahu pohybu, nejaký ten overload, preťaženie. Logicky, čím vyššie je činka od zeme, viacej sa expandere naťahujú, robia väčší odpor a tým pádom ťaháš ako keby viac kilo. Prečo to zaraďujem? Opäť je to nejaká hra s tým mŕtvým bodom pre mňa. A samozrejme, nechcem, aby vrchná fáza pohybu nejak priveľmi zaostávala vzhľadom na to, že pri tréningu z deficitu nedokážem použiť také váhy, ako by som používal klasicky zo zeme a plus teda ešte, ak sa robí tá prestávka pod kolenom, čo je hodne náročné. A teda gumený expander mi snáď pomôže trošku, ako som spomínal, ten overload tej hornej fázy. Neskôr vymením za tuhšie expandery, budem chcieť pridať aj extra váhu na činku samozrejme. Momentálne tam vidieť na videu nejakých 180 kg. Idem to bez opasku, chcem čo najviac pracovať s tým stredom tela, sústrediť sa na to následne, ako aj pri drepoch. Neskôr, keď do toho mixu pridám opasok, očakávam, že potiahnem, alebo teda budem schopný potiahnuť viac kýl. Dobre, a posledný bod, ktorý som chcel rozobrať, alebo teda spomenúť v mojom videu a prístupe k mŕtvým ťahom je konzistentnosť v zmysle každé jedno opakovanie položím a začínam ho odnovu. Chcem tým dosiahnuť to, že budem mať vrité do pamäte, alebo teda budem ako robot a keď sa postavím k tej činke, tak ju budem ťahať vždy konzistentne jedným spôsobom, pretože to, čo sa mne deje, možno to poznáš, naložím si nejakú váhu, o ktorej som si nie až tak istý, že ju dám.
nejakým spôsobom sa premotivujem, niečo mi v hlave prepne a začnem robiť veci proste nekonzistentne, ktoré som do toho bodu nerobil a tým pádom sa nejakým spôsobom dostávam do nevhodnej pozície. Pri mŕtvom ťahu napríklad činku ťahám príliš ďaleko od seba, alebo rozkotúvam ju, odrazí sa mi od holení, opäť sa dostáva ďalej od tela a z tejto polohy následne už nie som schopný tú činku dotiahnuť a mysnem to zase v tej spodnej fáze. Takže asi takýto je môj aktuálny prístup k mŕtvým ťahom. Dúfam, že ma budeš sledovať, dúfam, že ťa to trošku zaujme, možno sa niečo naučíš, že ak aj ty máš problém v tej spodnej fáze, vyskúšaj to zaradiť do svojho tréningu. Uvidíš, daj mi vedieť, napíš mi do komentárov, čo si myslíš, alebo budem sa tešiť z každého komentára. Nezabudni mi to lajknúť, ak myslíš, že toto video má v sebe nejaké tie informácie, nejakú hodnotu, nazdieľaj mi ho. Budem ti veľmi vďačný za každú podporu a tu by som sa asi rozlúčil. Jedine tak ešte, čo by som povedal je, kúkaj na tie bicepsy. Vidíme sa na budúce, čaute.